Čaute všetci, moje meno je Selassie a dnes je tu so mnou Marek Gondolka. Ja neviem, ja si vymýšľam už randomné mená. Ne, to nepoznáš viac celebrity ako tých 6, ty kokos. Stena Studenková! Čau. Dámy a páni, máme tu vianočné a posledné tohtoročné čudné veci z Vešu! Čo dneska budeme robiť, Evžen? Rozbalovať čudné veci z Vešu. Máme ich tu viac ako obvykle, lebo sú vianočné, tak som si povedal obvykle, ja. Obvykle tu máme 3 a teraz máme 5. No, to je strašne veľa. A mohol by si ukázať inak adresu, aby ľudia vedeli? Dobre, čo dáme ako prvé, Evžen? Toto, lebo si to už potrhal. Toto. Počkaj! Bože, toto bude sa tak retardované video, že normálne už teraz mi z neho nagrcanie. Prečo tu trčia takto nitky? Viem, čo to je a je to extrémna halus, Evžen. Dá sa to obliecť, je to normálne, že kozmetická sranda. Môžeš to prosím ťa rozbaliť tak, aby si robil čo najmenej bordelu? Prosím! To je tak... Počúvaj ma. To je mop? Ja to máš, to je prilbica, Evžen. To je vojenská prilbica. Ty mi se hráš! Nemáš drobné, ja by som na cigaretku chcel. Jednu cigaretku si kúpim. Eurko aspoň jedno na tú zemáčik. Jo. To sa ti tak hodí! Je to mega pohodlné, musím povedať. To proste na Evženovi tak sedí. Ale, to, samé ale o sebe by to... smrdí to dosť akože. Hej. No obvňaj to, jak on je nejaký... Ooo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 
Ty si úplne jebný, Samo. Čo si to skupila, no k***a? Je tu najviac teplo, ty zaujímavé. No ja som dneska robil brúšačiky a prdkal som. Som dal, že... Čo je toto za video? Že... Čo už to sme boli brúšačiky? Už to ste... Myslel som, že to bude plznúť, ale akože v pohode to drží. Ale veď to sú nitky, tak jak môžu nitky plznúť? Môžeme ísť na ďalší item, prosím. Ale ako hodnotíš tento item? 6 z 10. 6 z 10 za túto krásnu bradočapicu! Ak je toto to, čo si myslím, že to je, tak je to ten najlepší item, zvyšuje ešte lepšie. Tomu ver! Z tohto, počúvajte, neuveríte. Samo, Evžen, to je hrozný materiál. Počúvaj ma! Samo! Dámy a páni, ultimátna Fortnite Battle Royale celopotlačená mikina. Chyť to, Evžen. To čo je? Chyť to, Samo. To je kriedový papier? Čo to je? Kriedou potiahnuté, keby to bolo. Je to ako keby to padlo do oleja a niekto to nechal vysušiť. A? Že aha. Také mastné, ale není to mastné. No, obleci, ale... dám si ju. Obleci dám Fortnite. Si svoju novú Fortnite. Kamoško, vieš, jak v tomto by si sa potil? Ale tá farba je pekná, tá rúžová je pekná, ale len tak potlač je taká dosť, no. Fortnite je zlý! Čo si povedal? Mali tam asi 15 grafík na Fortnite mikiny. Mali tam hociaké, ale táto sa mi zdala taká najikonickejšia, lebo sú tu tieto postavy, ktoré nepoznám. Tu je Brown z League of Legends. Brown? Brown. A toto je Jimmy Neutron. A pozri, tu je slovenský skinhead. Ježiš. Tejto mikine dávam 4 z 10. Kenser. Ja chcem urobiť hento, ale ja nikdy neviem, jak sa to robí. Počkaj. Oh bože, toto je asi najlepšie výš video, aké sme mohli... Musím povedať, že sa najviac bavíme asi zo všetkých videí pri tomto. Hej. Keď sa bavíme s ulicami, nikdy Evžen! S ulicami. Čo máme tu? Čo máme tu, Evžen? Otvor. Slažanský 5/1, Samo. Čo to je, Evžen? Čo to máme? Wow! Digital Counting Manager! Môžeme počítať našu revenue! Je to takáto umelohmotná nádoba. To vyzerá ako niečo z Fortniteu inak. Ten Jack! Hej, nevyzerá. Počkaj! Hej, vyzerá to tak do úplne. Vnútri máme nejaký návod, ako to bude fungovať. Sámko, prosím ťa, donesieš to malé prasiatko. Čo je to? To nemusíš vážne.
Chcela si, aha, na čo som prišiel, toto, môžeš počúvať more, aha. Si retardovaný. Toto je naše momentálne prasiatko, ktoré tu máme už asi rok v tomto štúdiu, vyrobili sme ho a je plné drobných. Ale vôbec nevieme, koľko tých drobných tam je a akú majú hodnotu. Preto sme objednali novú piggy bank, ktorá vám ráta drobáky. Prasiatko. To by sa mi fakt nechcel upratovať samo, že? Ty kokos, chudák, Selassie. Dám sem eurko, že čo sa stane, dobre? No daj. Jedna! Wow, no to fakt ráta. Áno, lebo tam ide o to, že... Je euro 20! Euro 20! Máme tam euro 20 namiesto eura! Máme euro 50, čo sa keď tam dám českú korunu? Máme dve... máme 3,50! Hey. Čo ja viem, akože... Ak sa k tomu nebudete správať ako... ako Evžen. Ako Evžen, tak to bude fungovať podľa mňa úplne krásne. A myslím si, že toto je asi prvý naozaj extrémne funkčný item z výšu. Enzo! Ty furt sa zabávaš na hovnách. Je tu golf club na záchod. A čo tam spoločne s hovnom, akože ten záchod? Akože sereš, tak hráš golf. Ty vyzeráš, jak ten, jak sa volá ten Richie Rich. Áno. Richie Rich. Macaulay Culkin, čo ho hral, čo bol taký bohatý čurák a nemal kamarátov. Poďem, že daj nejakú jednotku. Ojej! Predstav si, že to netrafíš, keď sereš. Čo budeš naheneť s osratou Richieho tie loptičky? Samo. Čo? Ideme urobiť challenge, pozeraj sa. Tamto je jamka. Môžem? Môžeš. Dal som to samo. Nice, he, na yes. To. Prvej, na prvú, Janka na prvú, Eagles Eye. To sa volá inak. To si časy z tej správy, Levžen. Toto je úplne vianočná epizóda, musím ti povedať, že... Áno. V nálade vianočnej. To už je skôr taká, že na pokraji depresie bude učenia sa epizóda. Kámo, ak netrafím, tak to bude veľký fail. Koľko mám pokusov? Koľko potrebuje, lebo on je šéf. Wow! Dobre! Dobre, Slažo. Nice, šéfe, najlepšie. Prosím, plat väčší chcem. No, z nejakého dôvodu sa stalo toto. Aha, no jasné, už aj viem z akého dôvodu. Z nejakého dôvodu sa stalo toto. Vieš, ono je to vtipné, keď to spravíš raz, dvakrát. Ale keď dojebíš niečo v každom dieli dišu, tak to není vtipné! Máme tu ešte poslednú vec, Selassie. Čo nás očakáva v poslednom balíku? Ukáž nám posledný vianočný item z výšu, ktorý je čudný. Dúfam, že som objednal nejaké lano veľmi silné a veľmi dlhé, aby som sa mohol obesiť z mosta! Nie, samovražda není, nezabíjajte sa. Keď sa obesíš vianočnými svetelkami a dáš pod seba darčeky. Ježišmaria. Posledný itemos z výšos v tomto rokos! Jak pozera už čo zničí. Neviem čo to je, ale kúpil som to aj tak. Čo to je? Ja neviem, ja som to tam našiel, proste som to kúpil. Ale k tomu aj toto je vžen. To k tomu? Áno. To je k tomu? To je kombinéža. Ja bol maliar. A to akože aj kombinézu si mám obliecť? Áno. A není taká debilná tá kombinéza proste? Je z plastu, tá kombinéza je jak keby... Jak táto mikina či horšie? Jak sášok keby som si obliekal. Ja mám pocit, že toto je set na vykradnutie banky. Tomu ver. To by sa náš nejaký z GTAčka, keby si... To je Bank Robber 101 Starter Pack. Poď, Salvador. Porobíme nejakú banku neskôr, dobre? Po tomto videu. Koko, však toto je čo? GTA 5 a Fortnite dokopy? Toto bude najväčší clickbait, aký existuje. To je crossover, jak vzniklo. Top 10 anime crossovers in history. Počkaj, dajme miniatúru.
Čo je vžen, ako sa ti tá maska vyzerá, jak keby si vyfúkal 7 kg koksu. Dámy a páni, Evžen, čo by si povedal Enzo na jeden bonusový item z Wishu? Ale nejaký dobrý, nejaký veľký. Ale ja neviem, aký je veľký. Tak daj, nalož nejaký, vyťahni. Naložím? Tak počkaj. Nejaký bonusový item! Čo to máme, Evžen? Čo to je, Evžen? To je mŕte! To je prosím pekne hooverball! To ideme si zahrať do chodby. Zahrať? Ty kokos, to je halus. Ježiš, jak ďaleko to myslíš, že dojde to až tam, nakoniec? No, podľa mňa hej. Ako hodnotíš náš futbal, Selassie? Dávam mu 8 z 10, ne 10 z 10, funguje pekne, pekne bliká, pozrite sa na rôzne farby, normálne tam motorček, ktorý poháňa ho vzduchom. Keby máme parkety, tak to ide 300 krát lepšie. OK, dámy a páni, to bude na dnešný vianočný Wish všetko. Toto je moja decembrová revenue, idem niekam asi pravdepodobne tak maximálne na kávu s týmito peniazmi, ktoré som tu zarobil. Ďakujem, že ste sledovali. Napíšte do komentu, ktorá z týchto vecí sa vám najviac páčila. Po prípade napíšte, čo ďalšie by sme mohli objednať na budúci rok do Wishu. Choďte čeknúť Evžena, ktorý je dole v popisku videa. Choďte čeknúť Samka, ktorý sa sledoval dneska o kameru. A my sa vidíme pri ďalšom novoročnom čudnom Wishovi. Lajkujte, komentujte, odberajte a... Zbierajte peniažky. Big up! Boo!